dobrý. Ženia, čo je v tých krabiciach? Ťa vyhodila žena, alebo sa sťahuješ? Jedlo. Jedlo a hatu pred cerkou. Je to tak? Vy niečo oslavujete? Nejaký cirkevný sviatok? No, to je darček od ženu pre chudobných. Drahoš, počul si to? Ženovi zmeklo srdce. Sa začal starať o chudobných. Čo? Tak to ja som americký kozmonaut. Ale čo, sa smeješ, hej? Ty sa zo mňa smeješ, hej? Vy neveríte, že ja môžem byť dobrý a šľachetný, že ja sa môžem rozdať pre ľudí? Tak nech sa páči. Tu, že by si videl. Vidíte toto? Vidíš? Keď sa pominiem, ja darujem všetky svoje orgány. Aj ty chceš? Nech sa páči. Nech sa páči tu. Poď. Poď. To budeš lepšie vidieť. Na. To som nevedel. Tak nebudem tu každému vykrikovať, že som dobrý a šľachetný človek. To nie je v mojej povahe. Ale cerkou s tým celkom nesúhlasí. Aby som parafrázoval Jána Pavla II. Bolo by hriech zakopať do zeme to, čo môže druhému človeku pomôcť. No, vidíte? Vidíte, keby každý tu bol taký osviecený ako ja, alebo pán farár, tak na tomto svete by sa nevyhodilo nič. Ani jedlo, ani žlčník. No, tvoju pečienku by som nechcel, žena. Bateška, aj vy darujete orgán. Viete, úprimne som o tom ešte neuvažoval. Aha. A je to vôbec práve. Hej, takže vy mne neveríte. Tak nech sa páči, kontrolujte. Len pozor, potraviny sú vakuobalené a sú pred ukončením dátum za ruchu. Rozbalite, polovica z nich sa vyhodí. A je tam všetko naozaj iba jedlo, áno? A je to to, no čo som vám hovoril? No, môžete za dobrotu sa dočkať niečoho dobrého. Túto tortúru zažívame každý deň a niekedy aj 6-krát denne. Viete čo? Pa ja na to kašlem. Otačame a ideme a vyhodíme tie potraviny. Moženia, moment. Pani, nebláznime, veď bol som pri tom, keď to nakladali. Dokonca som im sám pomáhal, tak nehádam, veríte. Veď som nepovedal, že neverím. No. Na jednej strane daruje orgány, a na druhej strane nám tu všetkým pije krv.